update k dnešku. Aquaflot, turnaj, hlavný deň. Tento hra za Čeladice a my aj bývame v Čeladiciach, čiže my fandíme Čeladicám. Jak sa to hovorí? True and true? Či jak sa to hovorí? Neviem. True and true. True and true? Neviem po anglicky. Čeladice postupili. Ledva, ale postupili. Ledva. Sú 3 hodiny a ideme o 5:00 naspäť tam, lebo 5:45 hrajú, takže to ísť pozbudzovať do mestskej haly do Nitry. Ale Gauznica má zlomený prst. Asi. Čiže GPT hovorí, že to je zlomené. Je celý fialový, opuchnutý a... Aha, viem s ním robiť toto. Ja, tak to potom nemáš zlomený, keď vieš s ním hento robiť. To prečo si nepovedal, že vieš s ním hento robiť? No však neboli ma to... Počkaj. Stále ma to neboli. Počkaj, takto. Dobre, tak možno ďalší update, ktorý vám tu dám, bude, že Čeladice vyhrali prvé miesto. A ideme piť do mesta. Názor. Fúj, nebudem kazať, proste sa dáva za peniaze. Názor.